Čaute všetci, práve sa nachádzame na super promo akcii televízie MC2, študentskej televízie pre študentov. Sme tu na Šturáku, je tu strašne veľa ľudí a spolu s nimi robíme rozhovory, ako sa im tu páčilo. Tak sa poďme pozrieť. No way, no you didn't get my flowers. No way to say it better, but the killer was a coward. Face just showered, the minute in the hour. Vidím, že máš pirátsky oblek. Čo to, čo to? Ja tak bežne chodím do školy, ako ja som pirátka v minulom živote, v tomto živote, v budúcom živote. Ja som furt pirát. Viete mi povedať, prečo je dnešný deň v znamení pirátov? Lebo na plakáte bol pirát. To bolo krásne vysvetlenie, ďakujeme. Aké sú tvoje pocity, vieš to vlastne opísať? No úplne úžasné, ja sa cítim jak znovu zrodený, neviem, čo mám povedať na toto. A budeš sledovať televíziu MC2? No samozrejme, teraz už budem, určite. Hlavne, že teraz podporili túto akciu Rumom, čo som vďačný. A budem podporovať určite MC2. No ja nerozumiem, jak môže byť taký skvelý, ja som v živote nič lepšie nemal. No myslím, že dneska sme tu mali úplne super pekné baby, boli úplne v sexy oblečkoch pirátskych, takže kto neprišiel, môže banovať. Videli sme tu aj takú rybu brutálnu, čo nám k tomu vieš povedať? Táto letajúca ryba je kvázi náš maskot. Náš maskot, dajme tomu. Ešte chyba je brat Peťo, len Peťa sme nenafúkali tentokrát. Peťo, bolo málo helia. MC2.sk, pozerajte sa, čekujte našu stránku. Čekujte Facebooček, čekujte telku, čekujte Facebooček, čekujte Twitter, YouTube, sme na YouTube, hej! Čekujte pokecík, všetko čekujte.